Začíname. Zdochla hej. No, ideme? Hej. No, počkaj. Ľavá 2. Alebo 3. Ľavá 5. Ľavá 5. Uťahuje do. Brzda. Práva 30. Práva 30. 100 cez horizont. 100 cez horizont. Jožo, zastav. Prečo? Zastav. Prečo? To ty musíš hovoriť tie zakruty. Však ich hovorím. Nehovoríš. Ja ich hovorím. Nehovoríš. Toto je zakruta 1. No. Toto 2. 3, 4, 5, 6. Pravý uhol. 7, 8, 9. A na 10 ti nestačí rejt? No. Neviem. Tak mne je to jedno, ako ti to budem zapisovať. Daj si tam rímske číslice, alebo farebné zvieratka. Zvieratka. Takže ja som to myslel iba akože... Nie. Farebné zvieratka. Tak ja ti to tu nebudem písať v žiadnych farebných zvieratkách. Počúvaj ma, debil. Ja ťa platím a ty mi to budeš kresliť vo farebných zvieratkách.